Nielen v Nitre, ale aj v Trnave sa v pondelok uskutočnilo ustanovujúce zasadnutie nového zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Svoje vízie a ciele predstavil na slávnostnom rokovaní aj novozvolený predseda Jozef Vyskupič. Mesiac po župných voľbách v aule Slovenskej technickej univerzity v Trnave poprvýkrát zasadalo zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja na čele s novým predsedom Jozefom Vyskupičom, ktorý zložil svoj sľub. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy samosprávneho kraja, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky. Poslanecký sľub zložilo aj 40 poslancov Trnavského samosprávneho kraja. Galánsky poslanec László Biro si za cieľ v tomto volebnom období stanovil rekonštrukciu ciest v galánskom okrese. Rekonštrukcia a modernizácia sú vízie aj bývalého podpredsedu kraja Jozefa Berényiho. Chceme pokračovať tej práci, ktorú sme začali v predchádzajúcich volebných obdobiach a hlavne v tom predchádzajúcom štvorročnom volebnom období, ktoré považujeme za najúspešnejšie z pohľadu okresu Galanta. A v týchto úlohách, ktoré sa začali naplňať, by sme chceli pokračovať. Spomeniem cesty, rekonštrukcia ciest 2. a 3. triedy. Naďalej modernizovať školy, rekonštruovať cesty, modernizovať kultúrne zariadenia, poskytnúť prácu tam, kde Vucka vie veci aktivovať, tam, kde vie pomôcť. Nový predseda si na najbližšie volebné obdobie stanovil tri hlavné ciele. Chceme otvorený, transparentný župný úrad a chceme z neviditeľného úradu urobiť úrad, ktorý bude slúžiť občanom a bude im blízko. Druhý krok, ktorý som navrhoval a nejaká času sa podarila spraviť, je stretnutie s každým jedným primátorom a s každým jedným starostom. No a tretia vec je asi každému jasná. Musíme vo veľmi krátkom období prijať rozpočet a to bude na teraz priorita. V týchto voľbách sme ukázali a ľudia to ocenili, že sa dokážeme spojiť a ľudia práve preto, že sme spojili demokratické opozičné síly, prišli a vo veľkom Jozefa volili. V novom zastupiteľstve sú zastúpené 4 politické kluby. Náš koaličný, strana SMK má svoj a 2 kluby nezávislých poslancov. V pracovnej časti zasadnutia zvolili poslanci 2 komisie. Komisiu pre nezlučiteľnosť funkcií a mandátovú komisiu ich predsedov, podpredsedov a členov. Zuzana Koglerová, RTV Krea.